na čo ho tam Peter posielal? Zavesí mi na krk nejakého hladného, unaveného chlapa z Košic. Už ide. Áno, dobré, budem k nemu milá, neboj sa. OK. Fuj. To chcete naozaj zjesť tu v aute? No. A ako budete šoférovať? Normálne, ľavo budem držať volant a pravo budem radiť rýchlosti. OK, vymeníme sa. Moje auto, moje pravidlá. Áno, ale môj život vo vašich zamastnených rukách. Thank you.